Ja som vám priniesol niečo, môžem vás? Neurazím vás darčekom? To vás nechcem vás uraziť, vieš? Neviem. Neviem. A tak to skúsim to, dobre? Nech sa páči. Ďakujem, ale to nemôžem prijať. To nemôžeš prijať? Prečo to nemôžeš prijať? To musí byť veľmi drahé. No, takto, dohodnime sa, že by si to mohla prijať. Tak vieš, no, že... Pre vás to spravím. Ty si zlatá. Nech sa páči. Ďakujem. Prosím, rado sa stalo.